Priznám sa, že aj keď som mal len 12 rokov, aj tak som si veľmi hlboko zafixoval proste ten priestor, kde som žil. Kde som behal ako malý chlapec, odkiaľ som teda chodil už potom aj do školy, teda z nášho rodného domu, alebo vôbec po dedine, keď už som chodil. Mne tak zostalo, možno som precitlivý človek, ale zostalo to vo mne proste ako taká vzácnosť, že na toto sa nedá zabudnúť, lebo sa nemalo by sa zabudnúť. Pretože nakoniec naozaj ten človek určitú časť života prežil a hlavne, keď prežil to poznávanie sveta, alebo teda od narodenia po tých 12-15 rokov človek najviac poznáva, potom už do neho drvia iné poznatky, ale v tomto veku sa na ňo najviac lepí teda to okolie, v ktorom vyrastal. A mne to naozaj takto zostalo zafixované a vždy sa s radosťou vraciam naspäť. Aj si s radosťou zaspomínam na určité okolnosti a tak ďalej proste z detského života, ale aj potom už keď som chodieval, však ja som sa navštevoval teda svoje rodisko viackrát, dokonca asi po 40 rokoch, po 50 rokoch skoro som navštívil ulicu a dom, kde som sa narodil, lebo ja som nevyrastal v dome, kde som sa narodil. Narodil som sa v dome mojho starého otca a naši rodičia, alebo moji rodičia, keď sa teda zosobášili, tak si kúpili dom inde. No, nevedel som presne, ktorý to je, zabudol som číslo domu, tak som do tej ulici ošiel a rekol, musím to nájsť, ale nevedel som, ako nikoho tam nebolo, všade mŕtvo. Tak už keď som bol tak v strede, alebo bol som skoro pri tom dome, kde som sa narodil, on to tam možná gény ma tam priťahovali, neviem, čo funguje v človeku taký čas. A videl som na druhej strane, cez taký plot, nejak tu takú starú pani sedela, no tak som išiel na ňu zabúchať, že sa jej spýtam, či vie, kde teda je dom môjho starého otca, podľa mena. A ona tak zle počula, tak som dlho búchal na ňu, až potom prišla. Pozdravil som sa, povedal som, čo chcem. No ona mi hovorí, a kto by si ti to pamätal, syn môj? Nevedela. Mm-hmm. A po ulici na druhej strane, zase, kde teda dom, môj rodný dom stál, kde som sa narodil, išla dáma na bicykli, ale to bola Maďarka, nie? A hneď ma teda oslovila, že čo hľadám. Veľkú, hľadám dom taký a takého pána, ktorý na tej veľkej hrade reku Krížnej mal napísané, tento dom postavil v roku pána 1886, ten a ten pán s manželkou, to bol, jaj, tak to je náš dom, ale my sme to zatreli. No, tak som z hrady nevidel nič, ale pustila ma potom donútra, potom som jej ukazoval, že tuto bola Váhadlová studňa a tuto som mal, reku, obrázok s hrdličkou živou, reku, nie s drevenou. Pri týchto vrátach som sedel, že áno, tak potom som jej poďakoval, že tak slušne držia ten náš staro, teda ten môj rodný dom, dom starého otca. Kajale, kam sme sa teda presťahovali alebo presídlili, v 1947. tam som ja žil len 3 roky. Pretože odtiaľ som chodil, teda hneď, ak sme sa presídlili, okamžite na druhý deň sme s otcom išli do Galanty a pokračoval som štúdiu na mešťanskej škole. Už potom sa v 48. premenovala na strednú odbornú školu, ale proste dokončil som mešťanku v Galante. Takže 3 roky som teda žil v tejto obci. Prirástla mi nejak k srdcu, lebo krátka doba, 3 roky. Potom som išiel do Bratislavy za učňa. Odtiaľ som chodil každé 2 týždne a niekedy aj 3 týždne domov. Keď som potreboval, aby mama vyprala bielizeň, tak som utekal domov zamestnať mamu. No a potom, keď som urobil v 51. roku zase tie prijímačky na tú priemyslovku, tak som sa vrátil teda domov do Kajalu, tak cez také, po takom nedeľnejšom obede, lebo som nevedel, ako to mám rodičom povedať, že chcem ísť ďalej študovať. Tak som
po obede řeknu, keď bude taká siesta, keď už sa najeme, naobedujeme, tak potom to rodičom poviem, tak som už potom po obede vyrukoval na nich, že urobil som skúšky, môžem ísť študovať, reku vyššie vzdelanie získať. Tak otec sa potešil, ale mama hneď, a my, syn môj, my už sme o rok čakali, že budeš donášať domov peniaze, a ty zase ideš študovať a zase budeš potrebovať od nás len peniaze. A tak, ale otec potom povedal, že ako do tej školy musím ísť, keď už som tie skúšky urobil. Takže potom som žil proste ove 4 roky a odtiaľ som chodil iba dvakrát do roka domov. Takže to bol ďalší môj domov. Hoci, no tak nemám na zlé spomienky na to, na študijné obdobie človek nakoniec nikdy zle nespomína, aspoň ja teda nemám prečo spomínať zle na to. Len to, že som musel teda ten jazyk sa, jak sa hovorí, drviť a študovať teda v trošku menej známom jazyku, ako je slovenčina, ale nebolo to až také cudzie. No potom som išiel na vojensku, na vojnu a som sa dostal znova do Čiech, som do Litoměřic. Takže keď som sa vrátil, tak ešte som bol doma, teda v krále 2 roky. Ale to boli tiež také, že som vlastne už bol zamestnaný z pozemných stavieb. Žil som v Bratislave, tu som spával na internáte. Takže zase som chodil do Kajlovien, takže Bratislava mi prirástla teda viac k srdcu ako všetko ostatné, kde som žil, okrem rodiska. To naozaj uznávam doteraz. A ja som aj s vnukom bol, aby to videl, kde som sa narodil, kde som žil. Teraz vnúčka chce ísť v máji zase tento rok. Tak znova som povedal, že ešte túto cestu vydržím, aj keď už mám vysoký vek. Chceme to poukazovať všetko. Slúbila, že teda máji tam skočíme na 2 alebo na 3 dni do rodiska. Tak tamto si vážim najviac, teda, že som tam vyrastal. No a tu v Bratislave, akurát včera sme boli na pohrave jedného nášho suseda, ktorý teda sa sem nasťahoval tiež v roku 1963, ako aj ja s manželkou a s deťmi, tak som hovoril, jedna suseda išla so mňou, hovorí mi, pani suseda, viete o tom, že tento marec je výročným rokom pre náš dom? Veľkou reku, tu bývame už 60 rokov. Takže, ale necítim za to zle, ale že by mi to až tak k srdcu prirástlo ako rodisko, nemôžem povedať. A nemôžem to naozaj prehlásiť. Necítim to tak, ale teda necítim sa ani zle. Ale žijem tu 60 rokov a v tomto istom byte teda, ako teraz sedíme. Šoreku málo kto asi vydržal. Aj toto je ťažká otázka pre stavbára. Naozaj som sa s tým nejak zvlášť zaoberal. Ale keď občas teda sa vraciam cez túto našu robotu, čo teraz robíme, mapujeme teda tie slovenské matriky Slovákov žijúcich v Uhorsku, ktorí zakladali tam teda tiež po tureckej invázii osady slovenské. Tak rozmýšľam, že kde vlastne kto by, čo, kde by mal byť, akým by som mal byť vlastencom, či vlastencom za to, že som sa narodil v Maďarsku, alebo či vlastencom za to, že som Slovák. No, v každom prípade človek by mal naozaj zostať verný určitej oblasti, v ktorej vyrastal, ktorej v nejakom spoločenstve, v ktorom sa teda zdržoval, ktoré ho aj formovalo, tak mal by mu zostať nejak, slovensky povedané, verný, no mal by byť teda vlastencom toho územia, lebo toho sformovalo, toho vychovalo a toho možno aj teda pošle na večnosť. Takže ja si takto popisujem. Mal som ešte taký jeden rodinný prípad. V 1928 som prišiel svokrým brat do Bratislavy. Začal tu študovať obchodnú akadémiu a ju dokončil, lenže po dokončení obchodnej akadémie mali sa vrátiť naspäť. A samozrejme, tu sa životná úroveň na Slovensku bola vyššia ako v Maďarsku, tak sa im vrátiť týmto chlapcom nechcelo, naspäť ako môžete teda do rodiska.
tak sa veľmi rýchlo tu všetci oženili, alebo mnohí z nich sa tu oženili. A potom sa nemuseli vrátiť. Bola taká, taký úzus bol, že keď si zobral nejakú tú manželku odtiaľ to z tohto územia, sa nemusí vrátiť. Ale jeho syn, alebo jeho deti, mal 4 deti, sa rozprchli. A jeden z nich odišiel, teda dvaja odišli do Kanady. A dosť často sme potom skypovali spolu, lebo čím bol starší, tým viac sa v ňom prebúdzal pocit, že prečo on, alebo prečo sa ich rodina takto rozpadla, prečo on vlastne z toho Slovenska, alebo Československa odišiel do Kanady, tam potom v 68. teda odišiel po invázii teda ruskej. Tak, ale potom ho to tak mrzelo chudáka, že prečo on odišiel, že prečo nevydržal, na toto si musíš nájsť odpoveď sám, čiže ono, takéto vlastenectvo, ako myslím, že to je vlastenectvo, keď už sa v ňom prebudila takáto myšlienka, že prečo odišiel, keď vlastne, no nemusel, nebol až tak postavený, niekde ako takom postavený, že by ho boli, ja ne, eštebáci naháňali, lebo proste, proste jednoducho sa rozhodol, že on po tej invázii ruskej odíde, takže vtedy odišlo pomerne veľa ľudí, teda mimo. Mimo z Československa do zahraničia, ale už keď bol vo veku staršom, tak už ho to strašne ako... Stále si túto otázku kládol a nevedel si ju ani vysvetliť, prečo. Prečo sa to stalo, že on teda odišiel z krajiny, ktorej sa narodil, ktorej tiež dlho žil, však odišiel a zároveň mal 30 rokov. No a potom... Takže to vlastenectvo sa nejak prejavuje asi tak... Naformulovať vedecky sa to dá, čo to je vlastenectvo, ale v ľudskej náture sa to prejavuje v určitých intervaloch, kedy si to človek ani nechce, alebo sa kedy si to uvedomí po nejakom čase, že pre Boha, tuto som, toto je moje, tu som mal zostať, tu, teda mal by som si tú svoju vlast vážiť, ale... Takže pre ňo bola vlast to Slovensko, prípadne Československo? Áno, aj keď teda mal tam aj deti, však tam má dvoch synov, aj manželku má francúzsku, ale proste na konci už, keď však potom po pár rokov aj zomrel, keď sme túto myšlienku vždy rozoberali cez Skype, reku, na toto ti odpoveď asi ja nedám, ty musíš vedieť, prečo si sa vybral do sveta a prečo ťa to teraz mrzí, že si teda neostal tu. Tak naozaj sa cítim tu, ako vlastne necítil by som sa vlastencom vo Francúzsku, určite ani v Rusku, ani nikde. Ale to, že sme teda stratili tú domovinu svoju, ktorá mohla byť našou vlastou, to je pravda, keď sme odtiaľ odišli. Ale naozaj podmienky boli také, že keď sa rozhodovali tí naši rodičia, tam som sa nerozhodoval sám, tam som sa musel podradiť rozhodnutiu rodičov, tak evidentne vychádzali z toho, že tie sociálne, spoločenské a politické problémy im neprijali v tom rodisku. Lebo naozaj to tak bolo. Keď si zoberieme len obecný aparát, všetci úradníci museli boli maďarského. Maďari teda. A ak chcel niekto z našich ľudí byť v nejakej tej polohe obecnom zastupiteľstve alebo proste nejakú funkciu vykonávať, či už poštára, alebo proste hoci ako inú aj menej vážnu funkciu v tej obci, tak ho viac menej prinútili, aby si pomaďarčil priezvisko, alebo aby mu aspoň maďarsky znielo. Lebo teda... Neviem, teraz nedávno som sa cez internet dostal takému výnosu regenta Hortyho, že 1935. bolo vydané nariadenie pre oblasť Severného Maďarska, že občan, ktorý presvedčí iného občana, aby si pomaďarčil priezvisko, alebo aby jeho priezvisko maďarsky znelo, dostane odmenu 5 pengő. No to bol týždenný zárobok robotníka. No kto by to vtedy nebol robil? Proste ten režim v tom Maďarsku, aj už založený v Uhorsku,
nie v Rakousko-Uhorsko, ale len v Uhorsku, lebo pokiaľ bol Rakousko-Uhorsko, tak císar umožnil teda používanie maďarčiny ako spisovného jazyka alebo úradného jazyka v Uhorsku. Ale Uhorsko naozaj išlo tvrdo potom, aby všetci, ktorí tam žijú, sa stali Maďarmi, čo nebolo celkom podľa mňa normálne. A nemuselo to takto dopadnúť. Ako to dopadlo, že teda teraz ešte stále handrkujeme o tom, kde vlastne má byť hranica medzi štát, alebo aj na jednej, aj na druhej strane žijú obi dve národnosti. Ako možno to bolo, lebo tie mená si aj pamätám. Napríklad Čemanová, moja takzvaná vychovávateľka v školke, si zmenila priezvisko na Četehovú, lebo teda bola už pani, už nerobila sedliackú prácu, ale vychovávala deti v maďarčine, samozrejme, že teda do školky sme chodili, preto sme sa naučili maďarský jazyk. Bol teda obecný, alebo teda, jak by som to nazval, dneska sú to mestskí policajci, no tak tam to bol rendír, tak si pomadal, či aby tú funkciu mohol robiť, teda mestského policajta, musel si pomadarčiť priezvisko. Z Hírku sa stal Herendy. Moji dvaja učitelia, ktorí v Mešťanke ma učili, jeden sa volal Tušiak, ale aby mohol vyučovať, aby mohol byť učiteľ, tak si pomadarčiť priezvisko a stal sa z neho Tábory. A druhý bol Ľachata, aby mohol učiť na Mešťanke, teda ako pán profesor, tak si musel pomadarčiť priezvisko, volal sa Lugoši. To som sa dozvedel už potom neskôr, že my sme v rodine nemali, ale volal sa Kančok. No a aby mohol len posunovať a robiť na stanici, tak si musel priezvisko zmeniť na Kančo, aby teda maďarsky znelo. Ale mám tu aj jedného kamaráta z Bratislavy, ktorý raz sme tak sa rozprávali spolu, tu pri obchode, keď chodíme občas nakupovať, tak mi hovorí, no on je tu zo Žitného ostrova, že vieš, my sme Maďari, ale prečo ste Maďari, lebo volá sa Janík. A ja mu vždy hovorím dlhé I, a on, že to nie je pravda, ja som Janík, lebo keď je tam bodka, tak to maďarsky znie, a keď je to Janík, tak je to slovenské. Tak ale toto sú naozaj tie priezviská, ktoré takto sa deformovali. V Kajale to bol tiež taký prípad, ktorý som už teda tu zistil na Slovensku. Volali sa Seyföldi, oči mali krásne maďarské meno, ale jeden z nich, však boli šiesti súrodenci, sa išiel ženiť. Išiel do matriky a matrikárka mu hovorí, že váš starý otec sa volal Sokol. A vytreštil na ňu oči, hovorí, že nevedel o tom. Tak on jediný si zmenil priezvisko späť zo Seyföldiho na Sokola, ale takýchto pomadarčených, by som povedal, Maďarov, vytvorených násilne, lebo jeho otec bol opatrovateľ obecných bykov. Proste v každej takej funkcii, kde nerobil bežného robotníka, bežného poľnohospodára, musel si s tým priezviskom niečo urobiť, či tu alebo tam. A aj iné prípady mám takto z praxe, však robil som taký prehľad v Horných Salibách. Naše južné Slovensko je 40% vlastne žijú Slováci a tých 60% možná že je Maďarov, ale ešte okrem toho tam sú aj Rómovia, aj Nemci. Takže možná, že sme tu na južnom Slovensku tak na polovicu, lebo keď som mal na stavbe jedného chlapca, ktorý sedel na vedre, robili sme v noci, lebo sme chceli nejaký termín zabezpečiť, pýtam sa ho, prečo nejdeš domov? No on mi hovorí, nemám spojenie, a kam cestujem? No do Galanty, a potom ešte autobusom musím ísť. A kam? Že do Kajalu? Áno, ako sa voláš? No že Slávik, jo tak vy bývate tu na tom rohu, ako sa ide na Cintorín. Ako to vietrko? Ja viem všetko. A potom mu hovorím, máš krásne slovenské meno, ale otec mi povedal, že sme Maďari. Takže ono, proste tá maďarská politika naozaj viedla k takýmto anomáliám, ktoré si ja neviem vysvetliť, ale do ľudí to proste takto natlačili, že teda z nich spravili takýchto umelých, by som povedal, umelých členov maďarského národa.
lebo však keď som urobil zase v Horných Salibách prieskum, priezvisk, tak som tiež zistil, že tam 45% priezvisk slovenských Kozák, Dobrý, Flaška, Hobot, Javor, Páleník, Miklovič, proste to sú všetko priezviska, ktoré sú slovenské, lebo obyčajne málo kedy si Maďari poslovenčovali priezvisko. Ten režim ich k tomu samozrejme nenútil, ale Slováci si pomaďarčovali dosť. Alebo sa aspoň cítia Maďarmi. Mal som kamaráda, volal sa Drost, ale stále tvrdil, že je Maďar. No a Maďari pomenovanie tohto vtáka nemajú ako Drost, majú to inak pomenované. Potom som mal aj ďalších takéto prípady. Ja som to tak sledoval, že teda prečo sa tí ľudia takto pomadarčili. Lehocký, Sokol, Orel, Kostoláne, Kubovič a všetci, čo som sa s nimi stretával, lebo s týmito ľuďmi týchto priezví som sa stretával, všetci sa cítia Maďari. Toto jednoducho zase pochopiť neviem, ani si to neviem vysvetliť, prečo je to takto. Ale ten režim naozaj ľudí donúcoval práve tým, že pri akejkoľvek funkcii, ktorú chcel alebo práci zastávať niekto mimo bežného robotníckého alebo takéhoto povolania jednoduchého, musel si s tým priezviskom niečo urobiť. A to je nepekné a to Maďarom doteraz neviem odpustiť, na to zase som jedovitý, lebo to takto to zorganizovali vtedy. Naozaj sú tvrde naočkovaní tou ideou jedného maďarského národa. Neviem, ako to do nich dostali, no neviem. No viem, v škole, no lebo však aj my, keď sme skončili, ten začínali vyučovanie, učiteľ bol Kováčik, nebol Maďar, priezvisko nie je maďarské. Povedal nám najprv slovenský, potom povedal maďarský a potom uzavrel, aby sme povedali všetci igen, že sme tomu rozumeli, čo nám povedal na začiatku vyučovania. A potom nám povedal, odteraz budeme rozprávať maďarsky. A koniec, nemali sme šancu proste. Čiže tá tvrdosť na udržanie teda takzvanej toho maďaronstva, tá bola veľmi, veľmi tvrdá. Hlavne tým, že všetci úradníci, aj niektorí okolo nich, pracovali teda a museli si pomaďarčiť priezviska. Ale teda mrzí ma to, že si to nechcú Maďari uvedomiť, že naozaj toto spôsobili. Lebo keď si oni spočítajú ten národ, ktorý teraz žije v Maďarsku a tvrdia o ňom, že je, ja neviem, 10 miliónov a vonku, že ich žije ešte, koľko to hovorili, 13 miliónov Maďarov v Ukrajine a na Slovensku, a Československu, teraz na Slovensku, potom v Rumunsku a tak ďalej, Sikulovia, tak samozrejme aj z Maďarska odišlo za more veľa ľudí, však aj chudoba tam bola veľká, ktorá ich odtiaľ predsa len hnala na to, ak sa hovorí, na Zalbičovský bov. Takže nemali by to takto propagovať, proste na svete, do sveta vytrubovať, že teda nie sú Maďari všetci. No a proste 40%, keď ich je v Maďarsku Maďarov, tak to je veľa. Ostatní všetci sú Srbi, Chorváti, Rumuni, Slováci, Slovinci, Poliaci a Rusíni. Takže a Romov je ešte k tomu, lebo aj tam je veľa aj Romov. No a okrem toho, tak Židov nakoniec, tam tá genocída predsa len bola nepríjemná aj v Maďarsku, že ich odvliekli do tých koncentračných táborov, takže Židov zostalo menej, ale aj táto židovská, aj Nemcov mali oni veľa. Narátal som podľa štatistiky maďarskej z roku 1910, že tam žilo 700 tisíc Nemcov a dneska ich tam toľko nie je. A okrem toho nehovoria o tom, že sa zachovali aj voči Nemcov, aj oni po druhej svetovej vojne Maďari, takže ich vydurili odtiaľ tiež. Z Československa ich poslali na základe dekrétov slušne, teda slušne, nehovorím, že slušne, ale aspoň právne. Slušne, že teda bol napísaný dekret, sa musia vysťahovať a opustiť Československo, pretože boli kolaboranti, ale v Maďarsku nič takého to neurobili, ani vyhnali. A do tých domov nasťahovali práve presídlencov, odtiaľ to 1947, ale o tom nepíše nejaký historik. O tom sa nikde nič nehovorí. Proste všetko sa to zatajuje a vyťahuje sa len to, čo je naozaj potrebné pre politické dianie.
A toto mi, opakovat neustále Trianon, že jim ublížil. Neublížil jim, prostě dal jim územie, kde jich bylo jakože najviac, ale to, ty ostatné krajiny se vytvorili nějaké to, že tam nějaké etnikum žilo. No tak já nevím, že Československo, keď se vytvorilo, že to byl ideální štát, nebo Češi jsou Češi, Slováci jsou Slováci, jazykovo přece jen jsme rozdělení, ale aspoň jsme Slovania. Ale oni vytrčně se nadrapují, alebo nafukují, že jim to patří. Všetko, čo aj Sedmohradsko z Rumunska, nepatrí im to. Ne. A tieto politické šarvátky niekedy naozaj vedú k veciam, ktoré bežný človek ani nevie pochopiť, prečo sa to tak udialo. Ale fakt je, že tam ten režim bol naozaj taký tvrdý, že tí naši otcovia, keď sa sem poberali v 1947, neišli len tak, že tu dostanú, ja neviem, bohatstvo, ja neviem čo, do tu táraniny z prostosti, to nikdy tam nikto nehovorí, že keď sem prídete, tak tu budete hneď gazdovia, hneď tu budete boháči, hneď tu budete mať, ja neviem čo. Proste oni to tak podvedome cítili, že naozaj sme tam boli neustále atakovaní, aby sme sa teda prispôsobili, aby sme sa stali Maďarmi, a to nebolo férové od toho maďarského politického systému, alebo aspoň vládneho systému, nebolo to férové. Ani doteraz si to neuvedomujú, stále sa tak tvária, aj terajší politici. Čo sa, ja sa tomu stále čudujem, že sa nedoučili nejakému slušnejšiemu názoru. Stanovili sme si medzinárodné hranice štátov a v každom tom území ohraničenom nejakými hranicami žijú občania, tak je to všeobecnejší pojem, ako keď sa povie, že Slovák, Maďar a tak ďalej, nejaký etnického zamerania, ale občan by mal byť človek, ktorý keď teda v tých hraniciach žije, ostal tam žiť a neodsťahoval sa, tak by sa mal chovať ako človek, ktorý naozaj v rámci týchto hraníc chce, aby tie podmienky života boli čo najlepšie. A keď sa tomu prieči, alebo keď proste sa mu to nepáči, no, tak by mohol aj odísť, alebo mal by odísť z tých hraníc. Ale väčšinou, keď je teda uzatvorený v týchto hraniciach, tak by sa mal chovať ako slušný občan, ktorý vždy chce blaho pre všetkých, nie len pre seba teda. Tak ja to inak definovať neviem, no, lebo však nebo fakt je, že hovorím štátotvorný národ. Tak je, povedzme, teda štátotvorný, ale občan to už je trošku iný pojem. To už nie je štátotvorný, teda je štátotvorný je občan a nie národ. No ale my to aj v tých našich zákonoch väčšine omieľame, alebo aj v iných krajinách proste. Že teda štátotvorný národ, občania tvoria štát. Mm-hmm. A koľko je tam? My máme 16 národností nakoniec tu teda na Slovensku. Tak sme teda štátotvorní, povedzme, lebo najviac si rozprávame, alebo teda všetci rozprávajú slovensky, ale koľko je írečitých Slovákov, nakoniec tiež si myslím, že by sme mali problém, keby sme to mali vydefinovať z tých 5 miliónov, koľko je naozaj írečitých Slovákov. Neviem, mne to tak pripadá, ja to neštudujem. Ale vyzerá to tak, že by sme mali problém to vydefinovať. Ale občana vieme definovať. No. Všeobecný názov človeka, ktorý v určitý ohraničenom území žije. Proste občan je definícia, ktorou by sa malo najviac pracovať a nie štátotvorným a nejakým národom a tak. Keď sme vytvorili nejakú krajinu, tak už ju vytvárajme, takže je to pre občanov.